Zdravím, volám sa Manky a vítam vás pri novej série z Minecraftu, je tu so mnou Buddy. Čaute, čaute. A ideme minihru Skywars. No spusti to. Dobre. Takže dáme tým alebo solo teraz? Mňa to neportlo. Tak lebo som to ešte neportal. No ježek. Ja ťa vidím, že ťa to portlo. No až teraz, tak teraz okej. sa portli. OK, tak ja si berem minera, lebo toto sú tímové, OK? Takže... No, dám Chica, lebo inú klasu Počkaj, ani musíš na nemám. mňa pravým kliknúť. Klikni na mňa pravým, Manky. No už sme Tak. asi, hej, som ťa, Hej, už sme ghost. okej, sme v týme. Nie sme, lebo... Vypísalo, že si mi acceptol do týmu. Takú Tak S. ale keď dáš tak, a No. tam vidíš ghosts, tak ty si s tým Mielkro... Aha, to sa dá kým rolled Ja, kde si pesi. ešte raz? Tu si. A však vypísalo, že sa mi prijal. Čakaj. Aha, you joined Ghosty, nice. Hej, to no teraz sme, hej, Dobre, spolu. dobre. Vyriešili sme tajný prípad. Tak, konečne to portlo. OK, tak čo idem ako prvé? Tak neviem, tak ty máš klasu, mám len drevený OK, krúm tak ja idem preč. nenaťažiť a ty potom vyber čestky, hej? Ok, drevená Takže tu sekerka. bude dosť diamantov, aby sme si urobili meče. Ok, čakaj. Čestku vyberem. Zabijem tu pár slepíc. My sme Ok. mali mesíčka. Okay. Ale ty vole, zatiaľ nevidím, že by tu bolo nejaké diamanty veľmi... To možno na strede sú tie diamanty. Aha, to je diamant. Aha, tu nahňač. Musíš počkať, lebo vieš. Tam ťažké sa prebojovať cez všetky prekážky. Tak, to... Tož tak. Tak. Aká bude taktika? Pôjdeme na stred, alebo... Tak ja by som skôr ako útočil na hráčov pomaly a Ok, potom tak. na stred. Môžeme ísť, len musíme dávať pozor, lebo v strede už možno budú mať dobré veci. Takže... Tu by som išiel na tých odľavo od nás. Ok, na tých mango židákov. Čakaj, vytvorím crafting. Tak, však on je dole. Aha, Tu je craft, to je tu je jedné. craft. Počkaj, a máme 10 železa. Aha, no tak Tak. to pomôže tak. A ja vykopem nejaký chceš? iron. Ne, počkaj, ja ti spravím železný meč, okej? No, dobre, môže byť. Ok, ja si urobím iba chestplate a tu máš, kde si? Čakaj, neč. No, Tak, to máš. To, mal dík. by si ho mať, okej? Čakaj, mám golden chestplate. Dobre, tak poďme na tých dvoch Počkaj, retardov. koľko máš blokov, aby som vedel? 22. Ok, tak vrav, či ide, hej, ten reštart, lebo... Keď zatiaľ sa podará, poď to stavať, nemám bloky. Počkaj. Ale, Zhodili ma, on tam strieľal s lukom. si mŕtvý? Hej, No tak to nedám sem. nevadí, však dáme potom ešte jednu. Dobre, tak sa Aha, čakaj. Skús aspoň niečo spraviť, nemusíš sa hneď hodiť. No tak trošku ma zhodil. Aha, no nevadí, tak dáme ešte jednu. Ale tak budeme ešte jednu, no. Ok, tak poď do lobby. Dobre, pozvi ma. Ok, v akej si vlastne teraz? Počkaj, hneď. Tu 25. 17, poď Ok, do ide. 17. Som tu. Ok, party. Ok, takže... Keď dáme ešte jedno Skywars a to už bude na video všetko. Ukončíme to. Portlo ťa to už? Hej. No, dobre. To lietáš vo vzduchu. Menšie vagy môjho brutálne dobrého internetu. Odmena. Ja mám ešte dve, ale tu by som musel ísť na ich stránku, alebo votovať pre nich, vieš. Hej. Takže také o ničom. Karmečné svine.
Ok, mám minera. Aha, mám 4200 gemov, ale... Ja mám 304 gemov. Hej, ale vieš koľko som ja už ich minul? Tak ja som mal možno takých 5000 dokopy. No čo ja viem, ja možno takých 12 000. Neviem, ale pomieňal som to. Viem, že za niečo som dostal, nejaké somariny. No a nejako sa si nejak nechodia ten Skywars. Tak už je nejak. Tak neskôršie už je. Tak už je 9 hodín večer, tak... Teraz nikto nehrá Minecraft. Aj no. Neviem, možno by som skúsil iný server, alebo niečo také. Áno, počkáme chvíľu. Dobre, tak dajme tomu Možno 2 minúty prídu. ešte. Joinless 2. Ešte najčastejšie, keď sa skončí nejaká aréna, tak potom to je... Aj potom hneď prídu. Máš nejaké tie špeciálne veci, napríklad tie efekty, alebo niečo v tej truhle? Čo som tu... Mám. Hej, toto tie gadgets, čo to sú, jak sa to číta, to je jedno. A toto perlu mám Captain's ešte. coming soon. OK, no to zatiaľ sme furt 6. Nejak sa stále nepripájajú. Tak keď dáme taký menší strih a chvíľu sa uvidíme. V menšom strihe sme späť a OK, takže... Ok, tak... Taktika taká istá ako minule. Áno, kop, no iron, diamanty a tu drevo. OK. Kopem. Ešte vylutnem čestku. Tak, zatiaľ tu nevidím moc diamonds. No stačí aspoň 4 na tie meče. Pri najhoršom. Mám 2, tak čakaj. Drevo je úžasne tu postavené, takže asi tak. Dobre, mám 2 dia, čiže jednému z nás na meč. To je celkom blbé. Počkaj, jeden vedľa nás, čo je ostrov, išiel jeden preč a má tam diamanty, tak mohli by sme sa k nemu dostať. Neboj, nemaj stres, samozrejme, že ja som našiel a Okay. mám 5 dia, takže vylutnem ešte túto čestku. Bože, tak hlúposti. A to je crafting. OK, tak počkaj. Tak vykraftím ti ho. Hodíš... No, vlastne nemusíš mi hádať styky, keď si vyrobím. 2. Tu máš manky? 1. Dík. OK, máme to a ešte si... Vyrobím... Počkaj, nie. To už mám, tak si iba toto vyrobím. Máš ešte iron? Vieš, pre krumpáč, alebo tak. Už nemám, ale ak chceš, tak... No, mám iba svoj mám, vieš. Takže tak... Pozriem sa, no nejdu. Tak poďme na ten ľavý ostrov od nás. OK, tam by sme mohli dať nejaké dia, daj pozor na tú lianu. Aj keď má tak. OK, pozerám, lebo sú tu takedy retardovia, ktorí to budú troliť. Nice. Skočíme, hádam, OK, takže berem dia. Počkaj, tam puknime a to je stred. A tuto vykop. Hneď. Ó, tu sú 3 pod sebou. Tam sú dvaja, keď si všimneš. Na strede. Som práve našiel zlatý dol diamantov, takže respekt. Koľko ich mám? Mám 5 diamantov. Čiže celkom dobre. Ďalšie diamanty. Zelený na nás tu čumia. A chcú nás na nás teraz zautočia. Radšej... Nechcem to riskovať. Radšej vykop to drevo. A teraz čo ideme robiť? Neviem, idem sa rozprávať. OK, takže tam sú oni a... Zabijem nejaké tie Nemáš sliepky. nejaký... Nemáš asi jeden diamant však. Nemám.
Škoda, lebo by som mohol mať, počkaj, koľko vlastne na chestplate 8 asi má byť? No 8 ironov. A tak to... Myslíš diamantový? Hej, no, lebo má Tak viac. potom 8 diamantov. Tak hej. Počkaj, máš akože gate? Nemám. Tak čakaj, tak ti ich vyrobím dia, aby sme mali aspoň niečo. Ešte sme 7 živí. Kde si? Tu máš tie gate? Čakaj, bo nejak mi to laguje na tom. Kadík. Aj no, zvyčajne tento mine pixel. Ale poď, už by sme sa mali hýbať, lebo už sa ničia tieto Aj, poďme. úžasné svety, takže na tento. Nice, tu sú nejaké, tu už boli vlastne. Nič. OK. Tak. Nikto tu není. Až tam je stret. Hej, no tu nie je. Tak ideme zautočiť. Poď semka hore, aha, vlastne ty už tu si, Aha. okej. Tak, Čo ja to si- no, a sú tam ešte tí guardiani a tam odtiaľ idú. No, už tam je niekto. Tak ideme na ňo? Dobrá, keď ja v PvP, To je ja a jedno. PvP Minecrafti nesme kamaráti. Hm, bohužiaľ. No tak poď na nich. Ok, mŕtvy. Aha, to si ho zabil. To je to tu žebro, nice. Zabijme aj tých počkaj, je tu niekto? Tých strážcov treba zabiť, aby sme mali tie veci. Ok, mŕtvy. Počkaj, mám plný, bože, ja mám plný inventar. A už sme len 3 týmy. Jeden Uha. je sám v týme a ešte sú proti nám Sky. Sú tu Tak. na vedľa. Hamalúk jeden. Uha, to je zlé. Ma zaujíma, kde je aha, tam je z Diamondu. Počkaj, hneď ja som povyhadzam tieto veci, tak keby si videl môj inventár, tak to je hrozné niečo. Zoberiem. Keď ty Sky nemá nejaké dobré veci, ale... Aha, už... Hans asi spadol dole. Diamondu. OK, počkaj, nejaké jedlo si dám. Dobre, už sme len my proti Skyu. OK. Tak ako sa dojdeme, čakáme na nich, alebo... No, asi hej, však ich vidíme. Ešte vylútni čestky, našiel som ironový chestplate. Hej, len dávaj pozor. A oni sa navzájom tu hookujú. Poď sa pozrieť, Mankis. No čo? On sa sem portol, Manky. Ne. Ok, asi som zobral. Prečo to je... Ok, trošku sme Aha. tak sme prehrali, no. Nevadí. Tak ale bolo to čestné. Bohužiaľ mi musel laknúť internet tú najhľadnejšiu chvíľu, ale tak nevadí. A bolo to Na budúce čestné. vyhráme. Tak pre toto video to bude všetko. Budeme radi, keď dáte like a odber. No a to je všetko, Tak tak čaute a na budúceho videa sa vidíme. čaute.